Priatelia, či mi veríte alebo nie, vždy s takou ľútosťou vám idem oznamovať, že je záver. Keď vidím, aký ste šťastný, usmiatý, spokojný, je mi to naozaj ľúto, ale čo už narobíme? Život je takto nastavený. Niečo začína, iné končí. Nuž, milí priatelia, pre dnešok teda končíme. Ďakujeme vám za to, že ste boli verní a verím, že aj dnes ste nám naozaj nielenže verní, ale boli ste aj nadmieru spokojní. Je to tak? Áno? Nechýbalo vám nič? Nie. Tak fajn, milí priatelia, ani nám nič nechýbalo s vami. Bolo nám úžasne, bolo nám fantasticky. Tak ešte naposledy teda sa prídu rozlúčiť tí, ktorí tento nádherný večer pre vás pripravili. Lúči sa s vami Helena Vrtichová, Malá dychová hudba Rubín. Lúči sa Akropola. Duo Sonet. Pán Miroslav Bílek, Heligonika, no a náš vždy veselý Benefit.